gramatiku si opražiť je fajn a potom, ale keď prídeš do krajiny a treba rozprávať, tak tam som mala značný problém. Čiže moje konverzačné schopnosti boli na, asi na nulovom bode, by som povedala. Snažila som sa lámanou francúzštinou nejak vykoktať, ale človek, keď nemá prax v rozprávaní, nemá ani to sebavedomie a ešte mu to veľmi nemyslí v inom cudzom jazyku a ešte si predstavíš, ako máš vyskleňovať slovesa francúzske a či používaš správny rod, a podstatných mien, takže toto mi veľmi nešlo. Takže som išla hneď na nejaký kurz. No ale výhodou je, že Quebec poskytuje kurzy francúzštiny zadarmo v rámci programu francizácie.